Čaute všetci! V dnešnom videu si porozprávame dve japonské legendy. Jedna bude o počiatku vesmíru a druhá o 7 božských pokolení. OK. Tak, ak sa vám moja tvorba páči, určite dajte like, dajte odber a už to ani ďalej nebudem zdržovať. Poďme na to! Na začiatku sveta, keď na nebi i na zemi vládol ešte chaos, v najvyššom nebeskom svete zvanom Takamanohara sa zrodili bohovia. Prvý bol Ameno Minakanushi, boh súladu uprostred nebeského sveta. Po ňom prišiel Takamimusubi, boh zrodu, a v zápätí Kamimusubi. Tieto tri božstvá žili bez družiek a ich tela boli neviditeľné. Neskôr, keď bola obloha a zem ešte mladá a beztvárna, vyzerala ako olej na vode a bola rôsolovitá ako medúza na morskej hladine. Vtedy vypučali zo zeme trstinové výhonky. Z nich sa zrodili dvaja bohovia. Prvý bol Umashia Shikabihi Koji a druhý Ame Tokotachi. Aj tieto dve božstvá žili o samote a ich telá boli neviditeľné. Pätica bohov, ktorá sa zrodila na samom začiatku, stojí mimo ostatných a volá sa Amatsukami. Po prvých bohoch, ktorí sa zrodili na nebesiach, sa zjavili bohovia aj na zem. Z olejovej kaše povstal najskôr Kuni no Tokotachi a po ňom Tojo Kumono. Tieto dve božstvá žili o samote a ich tela boli neviditeľné. Neskôr vznikli bohovia Uhijiny a jeho žena Suhijiny. Z traslavej olejovitej kaše sa oddelila morská voda i suchá zem a piesok sa premiešal s bahnom v močiari. Potom sa zrodilo boh Tsunogui, neviem presne, jak sa to číta, a jeho žena Ukugui. Bahnitý močiar stvrdol a vypučali z neho jarné výhonky ako také rôžky. Potom vznikol boh Otono-ji a jeho žena Otono-be. Vtedy stuhla aj šíra pozemská pladina. Zjavil sa boh Omodaru a jeho žena Ajaka Shikone. O pevninu už nebola núdza a nakoniec povstal boh Izanagi a jeho žena Izanami. Tieto božstva od Kuni no Tokotachiho až po božskú Izanami sú známe ako 7 božských pokolení. Tak a toto by bolo aj na dnes všetko. Tak ak sa vám toto video páčilo, určite dajte like, dajte odber. Stojí vás to sekundu vášho času, mne tým veľmi pomôžete a ešte vám budem vďačný. A ešte ak chcete, aby tento kanál rástol, určite jedno z mojich videí zdieľajte. Tak majte sa krásne, napíšte básne a vidíme sa pri ďalšom videu.